Predseda Národnej rady Andrej Danko je iba prvý slovenský a tretí zahraničný politik, ktorý prehovoril v českom parlamente. V ére samostatnej Českej republiky pred ním hovorili v pléne iba Boris Jelcin a Paul Ryan. Ďakujem vám, milovaní Česi, že ste obohatili našu spoločnosť, kultúru, umenie, naše srdcia. A že ste pri nás stáli vždy v dobrom aj zlom. Prepáčte nám, ak sme pri svojich povahách Slováci niekedy dravo prejavili túžbu po svojom štáte. Prosím vás, drahí Česi, ale hlavne ostaňte naši bratia. Veľmi mne teší, že dokážeme my, Češi a Slováci, ako přátelé spolupracovať nejen mezi sebou, ale i ve Vyšegrádskej skupine. Andrej Danko sa s predsedom Českého parlamentu Radkom Vondráčkom zhodol na tom, že spolupráca v rámci Vyšehradskej štvorky a Európskej únie je pre obe naše krajiny mimoriadne dôležitá. Svedčí o tom aj spoločný postoj pri organizovaní stretnutia, na ktoré na Slovensko pricestujú okrem predstaviteľov krajín V4 aj predsedovia parlamentov Francúzska a Nemecka. Podľa predsedu Národnej rady je tém na diskusiu viac než dosť. Tou hybnou silou v rámci Európskej únie chce byť V4. My sme si dali takú strategickú úlohu, že aby sa západné štáty V4 nebáli, pretože takto vyzeralo po problematike migrácie. Celkovo držíme pohromade a reprezentujeme 65 miliónov ľudí a veľkou ekonomickou sílu. A ako už budeme postupovať týmto spôsobom, tak sme skutočne dôležitým hráčem v rámci Európskej únie. Ten summit je signálem, že další velcí hráči, jako bezesporu Německo a Francie jsou, tak to respektují a jsou připraveni s námi komunikovat a spolupracovat a hledat společná témata. Zástupcovia krajín V4, Francúzska a Nemecka budú v Bratislave rokovať o budúcnosti Európskej únie a jej ďalšom smerovaní. Z Prahy Tomáš Pilc, TA3.